Taká krátka ukážka, ako rastú ušiaky zväzkovité. Je to listnatý les, dúb, hrab, buk a lipa. A dnes sa nám podarili nájsť takíto krásavci. Tu je jeden. Sú to krásne huby, voľakedy boli chránené. Teraz už chránené nie sú, ale aj tak sú to dosť vzácne huby a keď ich človek nájde, tak má z toho radosť. Tie plodničky majú tie klobúky také, ako keby tam boli také cípy a tým sa aj odlišujú od ostatných druhov ušiakov. Sú naozaj nádherné. A tuto kúsok ďalej je úplne parádna skupinka. Tuto ako je taká trojička líp. Tam si našli svoje miesto. Celá takáto krásna rodinka. Jeden, dva, 3, 4, 5 kúskov. 6. 6 ich je tu. Tento je úplne obrovský. No proste nádhera.